U nás je veľmi veľká búrka, bude hrmiť. Bude hrmieť. Ja nejdem vonku. Musím prebehnúť toto až do prístrežku. No, nepoď. Som tu. Zmije, prach vyčistí, vzduch. No utekaj, hej, Nuka. Jaj, prší! Zmije, prach. Tam je tá búda, to je veľký reprak. Máme tam namontovaný. Pozrite sa. Takýto veľký reprak tam je namontovaný. Lebo my máme veľmi dobre. Zablikalo normálne. Normálne hrmí. Počuli ste to? Hrmí. Normálne hrmí. Hrmí veľmi. Tár. Tu máme ten veľký reprak. Vidíte, to je ten veľký reprak tam. To je taká búda, že až sa rozpršalo. Svieti svetlo, ale sa rozpršalo. A tu je ešte reprak jeden vo vode. Prší. Vidíš, tá kocka, čo tam je, tak to je reprak, taký malý. Mini